Blackbox je vlastne, je to dlhoročný projekt, ktorý pôvodne teda je zavretý, je to prostredie, čierne prostredie, Black, ktorom si návštevník robí, zatmí raňajky a evokuje to vlastne prostredie nevidiacich ľudí a je tam výstava a video z našej práce až našej cesty za zrakovo postihnutými deťmi po celom Slovensku. Videli sme adaptáciu Lorkovej Dom Bernardy Alby. Téma je nesloboda, netolerancia. Je to zakomponované do obdobia rodiaceho sa fašizmu a vlastne tým pádom to súvisí s Lorkom ako takým, pretože sa to odohráva niekoľko hodín pred jeho popravou, kde si on v cele predstavuje svoj vlastný život. Nebolo mu dopriate vidieť Dom Bernardy Alby zinscenovaný. Takže ja si myslím, že našou povinnosťou bolo zachytiť všetky jeho tie vnútorné linky, tie pocity, ktoré mal pri tej tvorbe. V našej inscenácii, pretože sa tam odráža samozrejme aj Lorkov život, je veľmi dôležitý pocit slobody. Celá tá situácia, ktorá bola vtedy v Španielsku, sa nepriamo opakuje aj dnes v Európe. Narastá neonacizmus a netolerancia voči inakosti, takže je tu veľa tém, ale túžba po slobode, po láske, to je asi hlavná téma. To asi toto bude stále, takže táto hra bude stále aktuálna. Iba keby ľudstvo zmúdrelo a všetko by nastalo ako v rúžovej záhrade, ale to sa asi nestane, bohužiaľ, aj keď ja som veľký optimista. Vitajte na Území Étos. Inscenácií v hlavnom a vyše 30 podujatí v sprievodnom programe. Navštívte Medzinárodný festival Divadelná Nitra od 25. do 30. septembra. Viac informácií nájdete na nitrafest.sk.